to je zase ukázám ďalší videa. Dneska je to Nerf Challenge od Veta. Je tu so mnou? Čaute, ja som Berťanek. A my si zase ideme zastrieľať s Nervkou. Takže ja vám to otočím na cieľ. Tak. A prvý idem ja, ne? Jo. Takže v minulom Nerf Challenge ste videli, že je to remíza. Tak dneska, ja už som trošku už natrénovaný, nahypovaný, tak ja už viem, jak to robiť. A je to 1-0. Takže Berťanek, ideš. Áno, to vidíte dobre. Dobre, ja sa viem, že teraz mi rozbije hubu. Kde? Tu kde si bol? Ja som bol tuto ďalej. Nebol. Dobre, idem ja. Dneska to vyhrám, lebo ja som nahypovaný. Kurňa! A keby to padlo? Ja už mi dá? Nie. O koľko sa sadí, že teraz trafil? Sakra! Ja už som si to hovoril, že... Aj tak som netrafil. Ja som sa nesústredil, no dobre. Ale ja som sa nesústredil, to neplatí. To viem aj ja tak trafiť. Sa viem, že ma trafíš. Môžem aj jakýko. Rafaelka. Sorry, môj debilný brat začal revať. Dobre, teraz idem ja. It's a hyper skill. Oh! 2-0. A ešte je? Dneska je to, tuším, že tiež na 2-krát to dáme. A počkaj, zabudol som vám povedať, že ten, kto prehrá, bude robiť nejakú vec. A ja už mám niečo premyslené. Dobre, môžeme ísť. To čo bolo? Hej, ukázal, musíš si... Kúkaj. Hej, vieš, čo je na tom zábava? Že ty, keď to dávaš dole, tak teraz sa trafíš. Lebo tie náboje vlastne, ak sa vystreli, tak oni gravitáciou idú hore. Kúkaj na to. Len keby som mieril. Nabij si to. Ja sa bojím, že prehrám, ja nechcem robiť to, čo musím. Aha, vybitý zásobník. Dobre, nech sa počas nabíja, ja mu pozbieram náboje. A to, čo musí urobiť, je celkom blbosť. Lebo vlastne, musí sa Nehovor radšej. Dobre, tak ja vám to potom poviem. Ty kokos, ale to je úplne úžasné. Mne to napadlo až teraz pred videom. Ale mne na elektronike. Prank to nebude. Ale To stačí. na elektronike nie. Čo na trojke? Na elektronike nie. Nie. Čo hej, roztryskaj PlayStation 3. Idem, nie som, dobre, poď. 2-1! 2-2. 2-2, aha, máš pravdu. Nie, A, teda. 2-1, ja som dal 2. No, a ja som dal 2. Ty slepý, je to 2-2. Ja sa bojím, že budem robiť to, čo robiť nemám. A do koľko sa hrá? Do 6. Kámo, ešte 5. 5. A ja ešte jedno. Jaké jedno? Ja ešte 4. Veď máš 2? No? A 4 je 6. No aj mne 4. Ja mám 5. Ja mám 2 tiež. Ja, ježišmaria. A už máš 4. Už mám 3. Nauč sa počítať. Kámo, ja neviem počítať proste. Daj mi to tam, okamžite mi to tam daj. Čo? Daj. A teraz kúkajte. Oh, you make a sniper. Tu si strelil? Ja nechcem prehrať. Počkaj, ja sa pozriem, koľko natáčame na 4 minúty. Dobre. Toto si robíš zo mňa srandu. Koľko to? 4. 4. Ja nechcem. Už iba 2. Kurňa, prehrať. Ja vám hovorím, ja neprehrám.
vyhrať. Lebo ja chcem vidieť, jak sa Lukáš poplinká. Yes! Mám ešte šancu obhájiť svoj titul. 2-2. 4-4 ty oni. Ale 2-2 ako... Ešte 2-2. Ty kokos, nechcem vyhrať. Zase vybitý zásobník. Len tam máš nejaké náboje. Ešte. Tu je jeden. Na. Ja sa teším, keď budeme na... A čo to bude? Toho 14. Valentína, ty kokos. Ja už viem, čo budem, kamo. Na Valentína? No? Valentíny vieš čo? To sú tie blbosti. Ale aj jak sa to volá? Karneval. Karneval, no? No, niektorí majú v škole karneval. Že vraj. To našej, kamo, to je našej. No, wow. A my sa budeme učiť. Keď sa budeme tak provokovať učiteľky, ale to nevadí. Hello, Teda ja ich neprovokujem. od 4. ročníka nemáte karneval. To je hrozné. Nesi tak moc blízko? Krát. Nesi tak už moc blízko? Už iba je posledný. Dávaj mi to tam, kurník, z tebu. Ja mám 5 a on Čo má si to 4. dovoluješ? Československo má talent. Ja ti hovorím. Zdravím. Teraz prosím nie. Alebo nestrelím. Prosím. Dávajte lajky. Komentujte, Nie, počkajte. aby som vyhral. Nečakajte. Kto napíše do komentárov, kto asi vyhrá? Tak som zvedavý. Takže môžete... Ja počkaj, to nie je live stream. Lukáš, vybitý To je jedno. zásobník. Ale... Vybitý zásobník. Hovorte, aby som ja vyhral. Nie, počkaj, stopnite si teraz to video. Zásobník. Vy stopnite si toto video, napíšte do komentárov a potom si to pozrite ďalej. A uvidíte, kto vyhrá. Hej, presne. Ja to budem. Toto je moment, ako Vlado. Na 100 som budem Vybitý ja. zásobník. 100 500 miliard percent, že prehrám a je to... Vyhrám 3%, prehral som. Yes! Yes! A kam on dá? And his name is John Cena! Pa-pa-ra-pa! A ty nechcem púkať, čo robíš ty? Pa-pa-ra-pa! Seď, až si takto. Takže my to teraz stopneme a vrátime sa, keď budeme mať hotovú vec. Už to bude prank na ňo. Hej, ty si debil. Hej, pardon za ty slova. Takže sme späť, máme tu už náš prvú máme tu teda tú odvetu. Dal som si radšej ja, aby Berťa nech sa necíti, že blbe. Takže my si dáme 5 otázok a na ktoré sa bude smiať, tak sa musí napiť. Nie. Na ktoré sa nebude smiať, A ešte raz pripomenieme, budeme natáčať neviem kedy, asi nedelu, keď skončí mi tréning. Kto sa zasmie, proste vieš čo v polnoci. hej, ale jak chceš pozerať tie videá? No to by sme mali pozerať videá proste. No to je jedno, dobre. Tak ten, kto teraz keď sa zasmie, tak sa napije. Ja to mám iba preto, lebo som bol smedný. Takže prvá otázka. No to budú... Nie keď sa zasmie, keď bude klamať, tak sa napije. Hej, vždycky keď budeš klamať, tak sa napiješ. Takže prvá otázka. Keď to bude pravda, nie? Keď to bude pravda, Tak sa napijem. nie, tak sa nenapiješ. Takže, Aj. takže prvá otázka. Máš dievča? Jasne, že áno. Dobre, dobre. Druhá otázka. Čo ja viem, čo sa tak vymyslím. Rozbusne niekedy niekomu mobil? Nie. Ja No, napíš sa. svoj. No, dobre. Takže, tretia otázka, hej? Zmátil si niekedy brata? Áno. Nie, teda sa nenapíš. Aj, ostatné. Dobre, štvrtá otázka. Vieš prehrávať? Nie. Napíš sa. Počkaj, nie, to je pravda. Aha, pardon, dobre. Sorry. A posledná, piatá otázka. Čo ja viem, čo si tak vymyslím. Poskával si sa s frajerkou? Jasne, že áno. Dobre. Takže ja viem, že to bolo debilná odveta, ale proste ja som sa chcel zasmiať. Dobre, takže my sa s vami lúčime, Čus Bus Autobus. Čaute.